Pekný deň prajem. Ahojte. S Petrom stojíme v parku blízko našej kancelárie a ja sa chcem opýtať Petra, čo mu najviac dáva zásluhu na tom, že v mesiaci jún bol maklérom mesiaca v našej kancelárii. Tak ja sa len musím zase opätovne poďakovať mojim klientom. Všetci sú úžasní. Hlavný rozdiel je asi to, že úspešný a neúspešný maklér, úspešný je otvorený, nehanbí sa povedať to, čo si myslí, aj keď niekedy to ťažšie predávajúci znášajú, ale to je ten rozdiel, ktorý ma možno posúval tú priečku vyššie. Hlavne sa dostávajú nehnuteľnosti do môjho portfólia tie, kde sa ľudia dlhšie trápia a prakticky to je tá parketa, kde treba otvorene rozprávať a ten reálny výsledok príde a klienti predávajúci sú spokojní. Super, takže keď sme to dobre pochopili, tak nehnuteľnosti tzv. Po záruke, čiže tie, ktoré už dlho niekto nemôže predať, to sú tie, na ktoré sa ty špecializuješ. Presne tak. Je to moja parketa, tieto nehnuteľnosti obzvlášť potrebujú špecifický prístup, lebo bolo ich meno poškodené na trhu a treba s nimi pracovať citlivo, precíznejšie. Peťo, ďakujem pekne a veľa ďalších úspechov v tvojej kariére. Ja sa teším na ďalšie mesiace. Ahojte. Čau. Čau.